tomto videu sa vám pokúsim ukázať, ako používam modely molekúl na vysvetlenie rozdielu medzi základnými časticami v chémii. Každá individuálna gulička na stole predstavuje jeden atóm. Atóm, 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 atóm. Na modeloch sa atómy rozlišujú farbami, veľkosťou a hmotnosťou. Toto je napríklad atóm hélia, toto atóm uhlíka a toto neónu. V prípade, že sú viaceré atómy spojené, nie ako tieto dva, ktoré sa k sebe nelepia, ale ako napríklad tieto dva, ktoré sú spojené tak, že sa musia pohybovať spolu, voláme takúto časticu molekula. Každá molekula je vždy vytvorená z atómov. Táto z jedného červeného atómu kyslíka a jedného čierneho atómu uhlíka. Táto častica je vytvorená z jedného bieleho a jedného zeleného atómu, ktoré sú spojené a preto je to molekula. Aj toto je molekula, pretože dva, aj keď už teraz rovnaké atómy, sú spojené a budú musieť cestovať spolu. Ďalšia molekula. Táto je zložená z 5 atómov dvoch rôznych farieb. Táto molekula je zložená z 3 atómov. Pri rozhodovaní medzi atómom alebo molekulou nepozeráme na farby, ale len na to, či ide o samostatnú guličku alebo ich zhluk.